Marian Ligda, kapitán týmu. V prvej tretine to chvíľami vyzeralo nádejne, že dalo sa aj s nimi hrať, dostávali sme sa do šancí. Mali sme určitú taktiku, ktorú sme v prvej tretine veľmi dobre aplikovali a myslím si, že sme tam mohli aj nejaký ten možno gólik dať, ale jednoznačne Číňania nás prevalcovali v tej druhej tretine a potom už pokračovali svojou hrou v tretej. A vyskúšali sme si určité veci, jednoznačne pre nás sú dôležité tieto ďalšie zápasy, pretože najsilnejšie týmy sú Amerika, Čína v našej skupine a tie potvrdili toto umiestnenie, takže pre nás sú dôležité zápasy s Koreou a následne v ďalších vyraďovačkách. Verím, že tam budeme úspešní a neminie nás nejaké pekné umiestnenie. Výsledok gólovo síce identický, ale videl si nejaké rozdiely medzi hrou Američanov a Číňanov? Tak Američania sú ešte o nejaký pol level až level vyššie ako Číňania. Myslím si, že keby sme dodržali úplne tú taktiku, ktorú sme mali stanovenú, tak to neskončí 10, ale možno nejakých 5-6, len zase čisto brániť a vyhadzovať puky je veľmi náročné udržať v tej hlave a predsa len to ťahá ísť trošku dopredu, tým sa otvorilo Číňanom ihrisko a oni tú rýchlosť využili a skorovali. Ďakujem. Generálny partner Ecoinvestment a ďalší partneri. Viac informácií na www.paralympics.sk.